tomto videu si ukážeme, ako získať autorizačný kód pre transfer vašej domény pod iného registrátora. Ako prvé klikneme na doménu, ktorú si prajeme odregistrovať. Upozorňujeme, že autorizačný kód je možné zaslať výhradne na e-mail vlastníka domény. Ak potrebujete e-mailovú adresu vlastníka aktualizovať, doporučujeme prejsť najskôr na náš návod zmeny vlastníka domény, ktorý nájdete v našej nápovede. Ak údaje vlastníka sú správne, v sekcii Rýchle akcie klikneme na tlačidlo Zaslať Aut ID. Autorizačný kód bol úspešne preposlaný na adresu vlastníka domény. V niektorých prípadoch nemusí transfer prebiehať prostredníctvom autorizačného kódu, alebo sa kód nemusí automaticky vygenerovať. Ak sa po kliknutí na tlačidlo zobrazí chyba, kontaktujte nás prostredníctvom overenej požiadavky.